Takže zdravé ľudia, vítam vás pri novom videu z Robloxu. Tentokrát je tu ďalšie video a je to z hry Gear of Tram. To je vlastne ďalšia česká hra, rovnako ako už bol napríklad Roblox Buses of Hradec alebo Rails of Ostrava, alebo takisto aj mobilná hra Robbery Madness už bola dnes česká, tak ako som hovoril v tom videu, ktoré som vydal. Tak a dnes tu máme vlastne tramvaj, alebo inak povedané po slovensky električku. Je to Tatra T3 a ešte nejaké ďalšie číslo sú tam a písmena, ale vôbec neviem, že aké, keďže fakt je to docela dlhý názov a neviem si to zapamätať. Fakt akože celkom dlhý, no. Akože nie, že nejak extra dlhý, ale proste Tatra T3 a potom ešte niečo tam je napísané. Ale v názve vám to určite napíšem, alebo v popisku videa. A dnes vlastne pôjdeme linku, v ktorej pôjdeme najprv z vozovny do na mestia EU, tak nejak sa to volá. Myslím, že na mestie EU. Vlastne to možno je skrátka nejak, že niečo európske na mestie, alebo tak nejak, alebo neviem, že či sa to presne volá proste, že EU. Ťažko povedať. Hlavne neviem o tejto hre bár z nič, neviem, že či to je podľa skutočných predispozícii od nejakého mesta, alebo či sú tu všetky zastávky proste fiktívne a vymyslené aj tak podobne. Takže ťažko povedať. Či to je nejaké fiktívne mesto proste, alebo prebraté od nejakého z reality. Tak vidíme, že máme tam napísané dole, že služobná jazda. Po českej služební jízda, aby som bol presný. Musím povedať, že akože v poslednej dobe ma Roblox neuveriteľne baví, aj keď som v minulosti, možno pred 4-5 rokmi, celkom tak som to odsudzoval a akože nie, že odsudzoval, ale prišlo to pre mňa ako fakt, že také, že sú tam hry iba pre deti a tak podobne. Ale možno som to proste odsudzoval zbytočne a fakt sú tu veľa hier, ktoré ma vedia zabaviť, či už je to táto, alebo ostatné hry, ktoré som natáčal. Takže som si na to proste spravil len taký svoj názor a v tomto roku som si povedal, že skúsim to zahrať, keďže môj kamarát Bobo ma na to nahovoril, keďže chcel so mnou vyskúšať hru Park Tycoon, ktorú som v minulosti vlastne aj natáčal a ukazoval som vám tam svoj park. Tak som to s ním vyskúšal, potom som tu začal skúšať nejaké aj ďalšie hry. A tak nejak som sa k tomuto dostal, že som tu začal hrať aj oveľa častejšie a skúšam tu rôzne hry, ktoré tu nájdem. A niektoré ma fakt, že vedia zabaviť, aj zahnať vedia nudu a tak. Samozrejme nemám tu na nejaké hry ako je GTA 5 alebo čo ja viem, FIFA a tak, ale zo srandy sa to dá fakt si dobre zahrať. A z nudy hlavne. Tak, boli sme na námestí EU. Myslím, že nám nikto nenastupoval. Ideme 13 km za hodinu, tentokrát už 12, 11. Takže celkom spomalujeme. 10, 9. A vlastne nie, to sme neboli na námestí, ale ešte len tu je tá zastávka, takže som logicky musel brzdiť. Tak ale aj tak nám tu nikto nenastupuje, ako som si myslel. Že to asi bude nejaká taká z menej vyťažených linok, alebo kto vie, teda liniek. Neviem, či sa to splňuje liniek, alebo linok, ale skôr liniek asi. No takže neviem, možno to nie je vyťažená linka, alebo možno len v tomto čase tu nie je toľko cestujúcich. Tak, môžeme ísť pomaličky. Ak máte ešte nejaké ďalšie zaujímavé hry z Robloxu, ktoré by som mohol natočiť, je jedno či MHD, alebo proste simulátory, alebo tycoony, je fakt, že jedno, že aký štýl a typ hier, ale ak máte niečo zaujímavé, no tak mi to môžete napísať.
keďže aj túto hru som natočil vďaka jednému divákovi, už neviem jeho meno, takže pardon, ospravedlňujem sa ti, ale ty si to určite, ak uvidíš toto video a spomenieš si, že si tento komentár písal, tak si proste spomenieš, že logicky zomyslel teba. A vlastne mám ešte veľa nenatočených her z Robloxu, ktoré mi tam ľudia navrhujú. Samozrejme, ako inak, najčastejšie to je Pet Simulator alebo YouTube simulátory nejaké. Čo by bolo fakt, že zaujímavé, že točím videa na YouTube a popri tom by som točil aj v nejakom simulátore Robloxovom. No takže tak, môžeme aj toto kľudne skúsiť niekedy. Tak, a sme sa teraz fajne rozbehli, 50-ku sme idem skoro išli, ale teraz ideme pomalšie, skoro 45. Za chvíľku by mala byť asi zastávka nejaká, neviem. Tak, a je tu zastávka. Dobre som si upamätal teda. Môžeme ísť na ďalšiu zastávku. Zase rozbehneme našu mašinu, električku, ale po česky povedané tramvaj, kde je to česká hra samozrejme. Tramvajov som vlastne ja v realite nejako často nešiel. Maximálne, keď som chodil do Tatier, keďže na Slovensku jazdí samozrejme električka do Tatier z Popradu na Štrbské pleso a na ďalšie tieto destinácie v horách. A potom som z ňou párkrát išiel v Prahe, ale inak často som v tramvaji vôbec nesedel, ani proste nevozil som sa na nej nejako často, čo je celkom škoda. Tak si to zatiaľ vynahradím, aspoň v tejto hre. Takže tak, no. Tak, ďalšia zastávka a tá najbližšia možno už bude konečná, to si teraz nesom vôbec istý. Alebo možno bude ešte jedna, vôbec si fakt, že teraz nesom istý, ale uvidíme. Tak máme tu pekné na meste. Vyzerá to teda ako na meste. Budovy okolo pekné. Fakt, že pekné modely na to, že je to Roblox. Celkom sa s tým tvorca hry vedel vyhrať. Takže veľký palec hore pre tohto tvorcu tejto hry. Keďže fakt je to celkom pekná hra podľa mňa. Aj zaujímavá. A už keď sme pri tých tramvajách, no tak vlastne keby ste chceli, no tak môžem niekedy si zakúpiť aj v Simte Gold verziu, keďže už nejaký ten čas nemám. Preto ani nevychádzajú videá zo Simtu. Ale ak by ste chceli, no tak si by som si ho zakúpil kvôli videám, ale no nie, že len kvôli videám, ale že by to bol proste jeden z dôvodov. A že by som mohol aj tam natočiť tramvajové linky, keďže nie som si istý, koľko ich tam je, ale mám pocit, že som natočil ja asi iba jednu, možno maximálne dve. Isto aj trolejbus tam je, ktorý by sme si tiež mohli skúsiť. Naposledy bol video zo Simtu pred 2 mesiacmi, ale po týme. Z linky NC. Taká okružná linka z nakupné centrum a nakupné centrum. Takže proste je to aj začiatočná zastávka a aj konečná. Takže mohli by sme, no. Gold verziu by som si kľudne kúpil. Využijem to aj na videa, aj proste keď budem chcieť hrať za kamerou, keď sa budem nudiť. Takže napíšte, či by bol záujem aj o videa zo Simtu, alebo možno aj v OM si môžeme dať zase. Tak a za chvíľku sa nám blíži konečná zastávka teda. Toto bola asi predposledná. Tak hlavne na dráži, alebo iné povedané hlavné, teraz si fakt nespomeniem, jak sa to povie po slovensky, keď hovorím niečo po česky,
tak mi to vypadne, že ak sa to hovorí po slovensky. To je taká moja najväčšia chyba. Vlastne hlavná stanica vlastne, hej. Fakt, že proste vždy, keď poviem niečo po česky, no tak sa mi to slovo slovenské úplne vyparí z hlavy. Normálne vyleci. Vyleci jak satan. Mám fakt, že často problém, no. Alebo aj naopak, že poviem slovenské slovo a zabudnem, ak sa to povie po česky, ale proste tak, no. Tak ale máme tu koniec tejto linky. Sme na hlavnej stanici, ktorá je tiež veľmi pekne spravená, takže ak sa vám video páčilo, no tak dajte like, komentár, odber, zdieľanie. Napíšte teda, či chcete, aby som natočil aj videa zo Simtu, keď kúpil mu Gold verziu. Ja sa na vás budem tešiť pri ďalších videách. Aj zajtra pri My Summer Car, keď si dáme rally, už konečne, takže zatiaľ sa majte. Užívajte si svoj život naplno. Pozerajte videa, sledujte, podporujte. Majte sa a zdarec.